Materská škola na námestí Slovenského národného povstania v Dunajskej Strede srdečne víta budúcich škôlkarov. V materskej škole je 5 tried, 3 triedy sú s vyučovacím jazykom maďarským a 2 triedy s vyučovacím jazykom slovenským. Názov školského vzdelávacieho programu je Rozprávkový les. Škôlku charakterizuje rodinná a láskyplná atmosféra, ktorá dáva deťom pocit bezpečia a istoty. Učiteľky neustále rozvíjajú spoločenské vzťahy najmenších, otvorene komunikujú s deťmi a rodičmi a udržiavajú partnerské vzťahy s inými vzdelávacími inštitúciami. Pedagogický prístup v materskej škole sa opiera o pozitívnu výchovu, založenú na láske a dôvere k dieťaťu. Rozprávkami, poéziou, piesňami, pohybom a tancom, dramatickým a pohybovým vyjadrením vychovávajú deti k umeniu a kultúre. Upevňujú ich pozitívny vzťah k prírode, vychovávajú ich k ochrane životného prostredia. Podporujú u nich citlivé vnímanie a trvalý vzťah ku knihe a materinskému jazyku. Veku primerane pripravujú deti na školu a život. Kvalitnú vzdelávaciu a výchovnú prácu zabezpečuje vysoko kvalifikovaný pedagogický kolektív s dlhoročnými skúsenosťami. Materská škola okrem plnenia cieľov školského vzdelávacieho programu ponúka deťom aj krúžkové činnosti, ako napríklad hravú slovenčinu a angličtinu, ďalej športové aktivity. Materská škola na námestí Slovenského národného povstania sa v budúcom školskom roku teší na deťúrence. V tomto detskom kráľovstve sa každý cíti dobre.